Takto bude vyzerať moderný školský komplex v Kežmarku, ktorý vznikne obnovou historickej budovy župného gymnázia a vybudovaním novej prístavby pre školu umeleckého priemyslu. Stavebný proces tejto investície bol spustený koncom novembra a Prešovská krajská samospráva tu preinvestuje takmer 13 miliónov eur. Ja pevne verím, že stavebné práce pôjdu tak, ako majú a že to stihneme možno aj skôr ako za 3 roky. Ak naozaj dokážeme nájsť tú symbiózu v jednej budove alebo v dvoch takmer spojených budovách a 2 školách, tak to bude iba na prospech vzdelávacieho procesu, ale aj dobro žiakov a pedagogického zboru. V roku 2024 s presahom do nasledujúceho roka sa bude realizovať rekonštrukcia gymnázia a výstavba hrubej stavby budúceho objektu školy umeleckého priemyslu. Dokončovacie práce a vonkajšie úpravy prebehnú v záverečnom roku výstavby. Táto budova sa ide kompletne rekonštruovať od podlahy až po strop, výmena všetkých sietí, všetkých inštalácií, takže úplná rekonštrukcia. Potrebovali sme v každom prípade nové laboratória, fyzikálne, biologické, chemické, určite modernejšie. Teraz sme dosť v stiesnených priestoroch. Po novom bude mať každý učiteľ svoj ateliér. Bude samostatná učebňa na figurálne kreslenie, na výtvarnú prípravu, na rôzne učebne praktického vyučovania, ale hlavne počítačové učebne, kde sa bude vyučovať na grafických programoch. Investičnú akciu odsúhlasili na aprílovom zasadnutí krajskí poslanci a schválili tiež jej financovanie. Významnú časť finančných zdrojov, a to až 10,9 milióna eur, tvoria financie Prešovskej župy a 2 milióny eur sú zdroje z Európskej investičnej banky. Kežmarok ako samotné mesto, tak aj okres si zaslúži kvalitnú modernú infraštruktúru a vlastne toto je výsledkom toho, že v Kežmarku za malú chvíľu vznikne moderná vzdelávacia inštitúcia. My sme chceli práve cez tento projekt nastaviť tú fúziu tak, aby bola akceptovaná jednak vo verejnosti, akceptovaná školami ako takými a samozrejme aj žiakmi, a tu sa vytvára práve ten priestor. Obe školy budú mať mnohé priestory ako jedáleň, telocvičňu, knižnicu alebo laboratória spoločné. Zároveň to umožní takmer 500 žiakom oboch stredných škôl vytvárať spoločné školské, ale aj voľnočasové aktivity. Nezvyčajný záber lanovky na Lomnický štít s názvom Cesta do neba od autora Pavla Čepčeka je top fotografiou kraja v 11. ročníku fotosúťaže Choď a foť 2023. Organizátorom tejto etablovanej a populárnej súťaže je krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska. Na vernisáži v divadle Jonáša Záborského v Prešove odštartovala 30. novembra jej putovná výstava. Putovnú výstavu Choď a foť 2023 Prešovský kraj tvorí 70 záberov. Ide o víťazné a finálové fotografie tohto ročníka, do ktorého sa zapojilo 220 autorov s 823 fotografiami, takže ide o rekordný ročník. Každý má možnosť vziať fotoaparát do ruky a fotiť. A končí to takto, na takomto vyhlásení. Dnešný 11. ročník je, myslím si, že takým pekným zrkadlom celej tej etapy. Zábery hodnotila medzinárodná odborná porota na čele so známym slovenským fotografom Jánom Štovkom. Vyhlásených bolo 6 kategórií, z ktorých najväčšie zastúpenie mala kategória príroda. Porota pritom ocenila prvé 3 miesta v každej kategórii. Tá fotka vznikla úplne náhodne, keď sme sa prechádzali okolo Belanského rybníka aj s kamarátkou a náhodne sme natrafili na také dobré svetlo a svietilo to presne na jej oči, také okno do duše. Folklórny súbor Makovica, ktorý pôsobí v meste Svidník. Tento záber som si v podstate vymyslel z pohľadu zhora, vlastne na dlhý čas som urobil tú točenú figúru. Fotografia vznikla náhodne cestou z Poľska, Ždiary. Videli sme, že sa začína trhať oblačnosť a môže to tam pekne zasvietiť. Veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí tú fotku zdieľali a dávali, že sa im páčila. Bol som prekvapený, že ich bolo až toľko. Čo mňa najviac teší, že tie fotografie odzrkadľujú aj myslenie fotografa, takže to je taká pridaná hodnota. Výstavu Choď a foť si v priestoroch divadla Jonáša Záborského v Prešove môžete pozrieť do konca januára, následne sa presunie na ďalšie miesta Slovenska. Veríme, že opäť sa nám podarí dostať výstavu aj do zahraničia. Zo Slovenska spomeniem napríklad Starú Ľubovňu, Bardejov, kúpeľné mesta a zhliadnuť ju budú môcť aj v zábavno-obchodných centrách, aby sme ju priblížili čo najväčšiemu počtu návštevníkov.
Prešovské dobrovoľnícke centrum zorganizovalo už 22. ročník oceňovania dobrovoľníkov a dobrovoľníckych projektov Srdce na dlani v Prešovskom kraji. Slávnostný gala večer s množstvom fascinujúcich príbehov usporiadalo 29. novembra v Prešove ako poďakovanie a vyjadrenie úcty tým, ktorí robia veci v prospech iných nezištne a bez nároku na honorár. Som nesmierne vám vďačný za ocenenie, ale ja to nerobím pre ocenenie. Konať dobro je niečo, čo by malo byť pre každého človeka na tejto zemi niečo normálne a prirodzené. Od verejnosti prijalo centrum 53 nominácií, z ktorých hodnotiaca komisia vybrala 14 ocenených. Na národné ocenenie za dobrovoľníctvo, ktoré sa bude konať v marci 2024 v Bratislave, posunula 8 z nich. Prešovský samosprávny kraj a jeho nadácia pripravili aj tento rok vianočnú burzu pomoci. Podujatie s charitatívnym rozmerom odštartuje vo vestibule úradu PSK na námestí Mieru v Prešove v pondelok 11. decembra o 9:30 vianočným koncertom a potrvá do popoludňajších hodín. Burza bude otvorená aj pre širokú verejnosť. Ponúkne stánky s vianočnými produktmi z dielne župných zariadení, sociálnych služieb, stredných škôl a kultúrnych organizácií. Výťažok z ich symbolického predaja pomôže núdznym v kraji.